že vraj sa na základnej umeleckej škole pripravujú veľké plány. O tom, aké, sme sa boli porozprávať s pani riaditeľkou. V tomto školskom roku budeme organizovať tradičné koncerty, tak ako po minulé roky, ako je napríklad hneď prvý koncert jesenný 25. októbra, tradičný vianočný koncert. Výnimkou nebude ani novoročný koncert a takou novinkou bude učiteľský koncert, na ktorý sa už naši učitelia začínajú pripravovať, folklórny večer. Ten budeme organizovať rovnako aj v tomto školskom roku. Po 2 rokoch usporiadame krajskú dýchovú súťaž pre Prešovský a Košický kraj. Potom nezabudneme samozrejme ani na našich najmenších. V závere školského roka tematický koncert, ktorý bude venovaný 200. výročiu narodenia slávneho českého skladateľa Bedřicha Smetanu. A v závere školského roka sa môžete tešiť na absolventské podujatia a určite aj naši divadelníci si pripravia po dlhej dobe absolventské predstavenia, možno aj v Spišskom divadle. Základná umelecká škola pripravuje každoročne mnoho koncertov. Inak tomu nie je ani tento rok. Na akých koncertoch sa bude podieľať výtvarný odbor? Tak my výtvarníci sa budeme snažiť všetky koncerty trošička skrášliť, oživiť buď priestorovou alebo nejakou výstavou, či už to bude niečo jesenné, zimné alebo jarné. Stále sa snažíme, aby to bolo také pekné, vkusné, estetické. Teraz sa intenzívne pripravujeme na festival pantomimy a pohybového divadla, ktorý bude v Liptovskom Mikuláši v dňoch 23. až 25. novembra. Pripravujeme sa na triedny koncert a ďalšie školské akcie, ktoré budú, uvidíme podľa toho, ako kto bude pripravený. Momentálne sa pripravujú žiačky 2. ročníka 2. časti na jesenný koncert. Príprava na koncert trvá aj niekoľko týždňov. Išli sme sa presvedčiť, či sa deti naozaj pilne pripravujú. Tešíš sa na koncerty? Áno, teším, len dúfam, že sa nepomýlim. Pripravujeme pantomimické súťažné vystúpenie na festival pantomimy. Nacvičujeme klasiku, robíme Batman Tanty, Rondežám a tak. Žiaci sa už na koncert pilne pripravujú a my sa už tešíme na najbližší jesenný koncert, ktorý sa odohrá 25.10. o 17:00 pre televíziu ZUŠ Noemi Samolová.